Takže štart 50, ľavá 5, 50, pravá 6, 250, ľavá 8, 100, ľavá 2, popri múre 400 a na konci pravá 10, a 30, ľavá 10, sedemdesiat, retardér sprava, za ním 300, a ľavá 10, tristo, choď vpravo. A teraz pozor, brzda, pravá 10. Tu sa treba zmestiť, podarilo sa 300. A zase pozor na konci, brzda, ľavá 3, nerež, bude penalizácia, bacha na to, 40, pravá 3, nerež, 100, pravá 5, nerež, 200, pravá 3 do ľavej 3, drž sa vľavo, bacha na budu komisára, brzda, pravá 4 medzi zvodidlá, tu sa musíš trafiť, 20 hneď ľavá 3 na širokú, v pohode otvorí, 30 hneď do pravej 7 a do ľavej 4 a do pravej 7 cez horizont. A 80, ľavá 5 a pozor na konci, brzda do ľavej 7 na úzke a šotolina. 150, pravá 5, bacha, vľavo je zvodidlo. Takže na túto pravú 5 veľký pozor, lebo zvodidlo je naozaj veľmi blízko. 150, ľavá 2 dlhá. A za ňou 100 a pozor, ideme na mostík. Veľmi úzke miesto, brzda, pravá 3 do ľavej 4. Takže bacha, pravá 3 do ľavej 4 cez mostík, bacha. A do pravej 3 nerež. Viaže ľavá 2. Za ňou 200. Ľavá 4. A ideme na šotolinu. Bacha, do ľavej 5. Opäť na široký asfalt. 100, retardér, ľavá 6, do pravej 5 na šotolinu. 180. A bacha, pravá 5 do tunela. Tu je dôležité sa zmestiť. Tunel je úzky, krátky, za ním pravá 5. 50, ľavá 2. 70.
pravá 2, nereš, žiadne frajerinky, opičky po tráve, pekne, 200, pravá 3, bacha pred stĺpom, to vyzerá dosť škaredo, pravá 3, do ľavej 2, nehovorím, že to vyzerá zle, do pravej 3, 4, veľmi, veľmi dlhá, 3, 4, dlhá, nekonečná, zavrie 5. A 100 metrov, pravá 1, do ľavej 1, 100, drž, cieľ, ľavá 1, do pravej 1, ale už brzdí, už môžeš, už je po všetkom, 80, pravá 5, bacha, už môžeš brzdiť, pravá 5 a za ňou stopka.